Dobre, tak ako ukradne máš tu jednu knihu? Neviem. Však neviem. Dievčatá, mohli by ste sa nám prosím venovať? Jasné, jasné, len počkaj chvíľočku. Zhaneme ešte lajky. Máte niekto nejaký nápad? Nie. Vôbec. Nie. Dievčatá, vy máte nápad? Počkaj. No, nie, teraz nemám. Ale však hádam. Je to kolektívna záležitosť. Počujte. Mne tu teraz niečo vyskočilo. Reklama. Akože je to AliExpress, ale normálne, že elixír, čo ťa preniesie cez stenu. To fakt. To je fakt. Nie, to si robí sranu. Ale no tak. Ale ma z toho naduje a preženie. To je somarina. Nie, veď. Nie. Ale veď to príde o 3 mesiace. Dajme tomu šancu, možno to bude fungovať. Ale to je dlho sa na to čaká. Dnes. Ale ja už som to objednala. Super. Čo? Super. Čo? To fakt? Však ty si to zaplatila, takže to nie. Ale sme sa mali dohodnúť. Ale veď za pokus to stojí, no nie? Však tak vieš čo, pokúšajme tu celé 3 mesiace. Ale však to neplatila to Soňa. Ale veď niečo to bude fungovať. Dajme tomu šancu. Áno, máte iný nápad. Soni, máš debetnú kartu. Ale to je kolektívne. Aj, ale je to po francúzsky a ja som mala iba trojročný rýchlo kurz. Poznáme. Dobre, je tu niečo, že funguje to len na živý organizmus a 3 minúty. No, 3 minúty, ale čo 3 minúty? Čo? Ja neviem, viac už nerozumiem. Fúha. Čo ja viem? Chce to niekto skúsiť? No, nie. Daj. Petie, ale vedie to z AliExpressu. No, čo bude sranda? Napísaj. Ňam! Cítiš niečo? Nejaká zmena? Zatiaľ nie. Poďme to skúsiť. Tak Boris? Ahoj. Počúvaj, ste niečo sa tam spustil zase v škole. Skôr sa tam pozrieť, ja ešte mám nejakú dobrú robotu, hej. Dobre, pôjdeš tam? Dobre, dobre, díky, ďakujem. Čau. Prosím. Ahoj, Peťo, tu je Boris. Čau. Spustil sa alarm na škole, nie si naozaj kde poblízku. Či sa neskočíš pozrieť, či tam niečo nedeje náhodou. Dobre, som tu blízko, tak idem na to. Dobre, zavolám ti potom, že čo, hej? Dobre, okay. Dobre, idem. Dík, čau. Čau. Čo? Ale ja chcem. Hej! Tadeáš, ešte si sa nenapil. Au! Poďme na oznámko. Čau. No všetko v pohode?
Škola zatvorená, nikde sa nesvietí. Len... Počkaj, nejaké šaty som tu našiel. Hej, vonku. Neviem, také škaredé, staré. Dobre, postaram sa o nich. OK, čau. Počkajte! Čo tu riešite? To vážne? Preboha, Natáša. Keď si taká múdra, tak to poď otvoriť ty. Aha. Čo má podrieš? No, Natáša. Dobrá. To nám prečo nenapadlo? Skús otvoriť. No! Aha. Sme došli. Výborne! Poďme domov, fakt. Ja to zdám. Ja si dám svetlo. Ja už nemám ani bol. Ani mi nehovor. Čo? Smúčim. Ale mi to vzdalo. Ja tu teraz začala baviť tým kostýmom akurát. Poď domov a už to nerieš. Poďte. Môžeš tak chodiť do školy. Poďte. Jeseň, zdvihni sa prosím. Čo robíte? Kokos, nočnú šichtu mám asi. Kráneme triednu knihu. Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on.